som pred chvíľkou, ale pred hodinou to bolo, a ste hovorili o zdravotníctve. Všetci, ak sme tu ale občania, nielen dôchodci, platíme za lieky. A vy ste spomínal, že v ústave máme bezplatné zdravotníctvo. Čo sa s tým dá robiť teda? To je v rozpore potom. No to sa, veľké divy sa s tým dá robiť, len treba sadnúť na zadok a pracovať. Nie je vylet do Mexika a do Kenia a potom ku žene, lebo robiť v rodine vylety ku žene, veď ja mám zákonitú ženu doma, aby som ja 4 dní išiel do Tatierku, nie, ja nerobím. Platí princíp ústavy bezplatného školstva a zdravotníctva. Všetky normy, ktoré sú v rozpore s tým, pôjdu na ústavný súd. Ďalšia vec. Žiadna norma, ktorá by znižovala sociálny štandard, alebo zdravotno-medicínsky, nebude prijatá, to vám garantujem, pretože ja nebudem robiť alibistického štatistu. Prezident republiky zodpovedá za riadny chod štátu a ústavných orgánov, koná iba podľa svedomia a presvedčenia, nie je viazaný príkaz, je súčasť exekutívy, takže ja pôjdem dopredu do vlády a teraz keď tam bude Pellegrini, tak ho vyzvem na spoločnú tlačovku. Pán predseda, toto a toto, čo pripravujete, je v rozpore s ústavou. Toto a toto je proti ľuďom a znižuje ich životnú úroveň. Pre mňa je nepredstaviteľné, aby vláda išla do Sniny na verejné výjazdové rokovanie v januári a v decembri teda do Sniny a v decembri zruší nemocnicu vo Svidníku. Teda čo strašné. A keď by to chceli urobiť, hej, aj po tlačovej komore, potom pôjdem do parlamentu. Pred prijatím zákona, keď bude prevetovaný, okamžite ide na ústavný súd. Ale k tomu vám garantujem. Ja viem, čo sú to za ľudia. K tomu vám garantujem, že k tomu nedojde. Keď zorganizujem spoločnú tlačovku, nimi ja poukážem pred celým národom, toto idete robiť. Je dačo strašné, keď tu tvrdia, že ekonomika je v dobrom stave, máme vyrovnaný rozpočet a od januára zdražia ceny plynu a energie. Sociálno-demokratická vláda. A zvýšia poistky o 6%. To nie je na úkor poisťov, na úkor vás všetkých. A pritom počúvajte, máte dobre príšek, firiem v štáte 10 až to je on do 20 najziskovejších a tam sú 3 štátne energetické spoločnosti. Oni majú zisky a ľudí idú likvidovať. My máme, preto som sa stretol aj so zväzom dôchodcov, ľudí na Slovensku a šéf mi povedal, že máme vyše 800 000 dôchodcov, ktoré majú dôchodok menej ako 500 eur. A oni migrantov, ktorých tu majú minimálne 1500, ale už bude viacej aj s rodinami, berú od 500 viacej a ešte zadarmo byť. No tak toto tu nebude, to mi verte. Tieto dohovory všetky vypoviem, aj istanbulský dohovor, aj utečenecký pás. Do troch dní, lebo boli prijaté bez diskuzie budú zrušené. Verte mi, že v zdravotníctve prestanú kradnúť. Keď doteraz kupovali CT-čko alebo mamograf, ktorý stojí v Česku, Rakúsku, Nemecku 500 000 eur a u nás 2,5 milióna až 3. A čiž nám šetri bytku pred Nitrianským barom, toto kradnutie prestane. Nie je možné akceptovať stav, aby za posledných 12 rokov zomrelo na vyliečiteľné choroby 40 000 ľudí a oni budú hovoriť, že majú ekonomiku v dobrom stave. Tí ľudia nemali zomrieť. To som nepovedal ja, to povedali dvaja ministri. Dricker a Kažimír. Dricker zmapoval, že ročne zomrie zbytočne 3 000 až 5 000. Čiže keď zoberete len 3 000 za 10, je to 30 000 a to bolo v roku 2016, čiže máme 2019, to máte 39, čiže 40 000 bol spáchaný trestný čin ublíženia na zdraví so smrteľným následkom, krádeže a korupcie. Veď tu mala zasadať Rada bezpečnosti štátu, že ľudia umierajú, lebo oni kradnú. To hovorím otvorene.
Ďakujem. Ja si chcem ešte len stručne jednu vetu, aby ste mi zodpovedali, teda keď platíme za tie lieky, je to v rozpore s ústavou, či vy ako budúci prezident ste vedel niečo spraviť k tomu, aby tomu tak nebolo, aby sa neplatilo za to, zdravotníctvo bude bezplatné, alebo to zrušme v ústave potom. No veď som povedal, vždy aj v pozícii prezidenta musím postupovať podľa práva, lebo na nepráve nemôže byť právo. Tak som vám povedal, že všetky normy mi pripraví právny tým, ktoré sú v rozpore s ústavným princípom, idú na ústavný súd a už nedovolím, aby sa ďalšia taká norma pripravila tým spôsobom, ako som povedal. Prezident dáva poverenie na zostavenie vlády. Podľa ústavy to nemusí byť líder víťaznej politickej strany. Ja keď viem, že by išlo o zlodeja, oligarchu, skorumpovaného, no tak jednoducho nedostane poverenie. Nedostane poverenie. Môžete namietať, že nedostane dôveru. Vláda bez dôvery, ktorá nebude kradnúť, bude vždy lepšie ako vláda s dôverou, ktorá bude kradnúť. Dobre, ďakujem. Takže ako tu sú všetky možnosti a dajú sa kontrolovať minister zdravotníctva, vládny program, to sa premietne do vládneho programu. Minister zdravotníctva, školstva, kultúry bude každé 3 mesiace chodiť ku mne. Nevybavovať veci, nie na klavír. Čo si urobil? Už si rekonštruoval nemocnicu vo Svidníku. A keď si nie, urobíme spoločnú tlačovku. Čo mieniš urobiť? Lebo o 3 mesiace už tu ani nechod. Chcem sa spýtať, či sa na Slovensku dočkáme, aby súdy pracovali rýchlejšie, ako to teraz ide. Dáme si, a je to nejaké podanie na súd, a trvá to aj 5-6 rokov. Aj 20. Aj niektoré. Ďakujem pekne. Dá sa, veď ja som bol minister spravodlivosti, som zrýchlil konanie z 3 mesiacov na z 3 rokov vyše na 10 mesiacov. A ako? No som kontroloval sudcov. Nemôžete riadiť úrad od zeleného stola. Ja som si zvolal predsedov súdov, okresný, krajský, ja som povedal, nech Boh zavaruje toho sudcu, že zajtra, keď ja prídem do Trenčína, že nebude on pripravený, pozajtra do Svidníka, do Senice, toto som robil 2 mesiace. A takto sme dosiahli skrátenie. Samozrejme, že to nikomu nevyhovovalo. Tak preto medy kupovali si médiá, aby ma špinili, očerňovali. Verte mi, že prezident republiky je súčasťou exekutívy. Nemôže ani prezident republiky riadiť štát od zeleného stola. A môžem vám garantovať, že ja som naučený robiť, lebo ja som robil 4 funkcie, preto som dostával aj veľké odmeny. Tak vám garantujem, že žiaden úradník v štáte si nebude istý, že zajtra sa objaví na katastrálnom úrade v Poprade, či prepisujú Kiskovi pozemky ešte. Pozajtra vo Svidníku, ako prebieha pozemkové konanie, ako prebieha živnostenské konanie v Trenčine. Ja si sadnem, ja nebudem za nich rozhodovať. Ja len budem pozerať, či dodržiavajú právo. Trošku tomu rozumiem. No a urobíme poriadok, alebo neurobíme. Len treba robiť. Čiže aj tam sa dá to, čo som ja urobil, a mne minister spravodlivosti nebude hovoriť, že on to nevie urobiť. Lebo pôjde za tými dverami von. Ja to, že už na súde máme nejaké podania. Nemôžeme, pani, ja vás kápem, ja vám hovorím, že ja mám zmapované veci. Je. Len teraz vám nemôžem pomôcť, je, pretože a ja urobím tie týmy, ktoré zmapujú mi všetky prípady a ja na podklade analýzy pôjdem na ten úrad a ja budem vedieť, čo všetko porušil. Ja tam sa opýtam a tam ich budem kontrolovať, konfrontovať týchto ľudí. Tak ako ste to písali teda aj v tej knižke, ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu účasť. Pán... Áno, áno.